Vitajte v Badíne. Na pozemku s ideálnou výmerou 822 m2 sa nachádza tento útulný dvojpodlažný dom. Záhrada vám poskytne dostatok priestoru na relax aj dopestovanie zdravej úrody. S parkovaním si hlavu lámať nemusíte, keďže tu pohodlne zaparkujete minimálne 3 autá. Okrem pohodlia pocítite v dome aj teplo domova a určite oceníte súkromie v nepriechodných izbách. Príďte si vychutnať atmosféru tohto domu na vlastnej koži. Moje meno je Tomáš Kotlaba a budem sa na vás tešiť.